Za benefity štúdia na našej katedre považujem napríklad aj to, že na našej katedre učia poľskí profesori zo Slezskej univerzity v Katoviciach. Ďalším benefitom štúdia na našej katedre je, že naša katedra disponuje 2 špecializovanými učebňami. Jedna učebňa je zameraná na kvantitatívny výskum a druhá je zameraná na kvalitatívny výskum. Študent na našej katedre môže v rámci študijných mobilít študovať aj na Slezskej univerzite v Katoviciach, v Poľsku, na Karlovej univerzite v Prahe, v Čechách a taktiež na Ostravskej univerzite v Ostrave, tiež v Čechách.